máme právo hovoriť o odborných otázkach s prihliadnutím na to, aký je stav odborného poznania. Čiže môžeme presne, hocikto si môže pozrieť vedecké databázy, popredné vedecké organizácie, aké majú stanoviská k rôznym vedeckým otázkam a dohľadať si. My to proste robíme za verejnosť a hovoríme jej, toto je stav vedeckého poznania, toto je, čo vieme, respektíve toto je asi najpravdepodobnejšie, ako sa realita má podľa súčasného poznania. Tieto ostatné tvrdenia sú s ním v rozpore a neprinášajú nové dôkazy, neprinášajú nič, čo by nás nútilo prehodnotiť toto odborné stanovisko. Že prečo vlastne v čom je problém konšpirátorov? Teda pre mňa osobne, že nie sú legitímne vybraní nejakým celospoločenským konsenzom, ale tu si treba uvedomiť, že to je veľmi silný ekonomický nástroj na likvidáciu médií. V roku 2003 nastal zásadný zlom, kedy mainstream absolútne nekriticky prijal narratív, že v Iraku sú chemické zbrane alebo zbrane hromadného ničenia. Ukázalo sa, že to je absolútny blud. Bola vojna, ktorá si vďaka tomuto hoaxu vyžiadala 100 000 obetí a ľudia prestali veriť mainstreamu a začala alternatíva. Alternatíva v zmysle, že to sú nie médiá, za ktorými sú veľké korporácie, ale ktoré organicky rastú vďaka novým technológiám, lebo dneska nie je problém si robiť web. Ak dáte zaujímavý obsah, tak jednoducho dostanete spätnú väzbu a rastiete. A stalo sa po istom čase, že tzv. Alternatíva, teda médiá, ktoré nie sú zafixované alebo za ktorými nie je žiadne veľké korporácie, začali uberať z reklamného priestoru. A teraz inzerentom sa podsúva, že nedávajte inzerciu do týchto médií, pretože sú hoaxeri a tak ďalej. Je to čistý ekonomický boj, ktorý ale nerozhoduje všeobecným koncenzom prijatá nejaká skupinka. Ja mám jeden web, posledná ilustrácia, kde som si pozrel, kde som pravidelne publikoval, pozrel som si, že čo vlastne, aký hoax tam je. Tak viete, čo dali hoax? Agentúrnu správu. Každý žurnalista vie, že nie je povinnosťou média preverovať agentúrne správy. Ak nejaká agentúra niečo vydá, ona si za to zodpovedá a naozaj akože preverovať. Neviem, či hovoríme o tom istom webe, ak hovoríme o webe DAV2, tak konkrétne tam bolo vyčítané nie to, že bola prebratá agentúrna správa, ale akým spôsobom bol manipulatívne pozmenený titulok, ktorý popieral obsah, respektíve si domýšľal a vymýšľal, fabuloval veci, ktoré v agentúrnej správe neboli, ale zároveň. No v prvom rade ja sa pýtam, že kto sú tí ľudia, ktorí si môžu dovoliť tvrdiť to, čo teraz aj tu pán povedal. Oni si vlastne založili nejakú odbornú komisiu, ako to hovorí, občiansku, ale mňa teda jeden čitateľ, keď som dala avízo, že idem do tejto relácie, informoval, že na stránke usaspending.gov, čo je oficiálna stránka americkej vlády, sa nachádzajú informácie o tom, že projekt konšpiratory.sk bol podporený vo výške takmer $55,000. A konkrétne sa tam hovorí podporovať dosahovanie cieľov a zámerov zahraničnej politiky USA, presadzovať národné záujmy a posilňovať národnú bezpečnosť informovaním a ovplyvňovaním zahraničnej verejnosti a rozširovaním a posilňovaním vzťahov medzi ľuďmi a vládou Spojených štátov a občanmi zvyšných krajín sveta.